Pekne vás pozdravujem. Dnes mám pre vás pripravený tento jednoduchý a efektný návod na pletený plét. Vzor už poznáte, je to Olivia. Tentokrát som ju použila vlastne na takýto podlhovastý tvar obdĺžnikovej, takej predĺženej šatky, alebo teda plédu, ako chcete, kto má ktorý názov radšej. No a opäť som použila rovnaký materiál ako na pôvodnú trojuholníkovú šatku, ktorú nájdete v návodoch mojich. A tentokrát som ale zvolila inú farebnú kombináciu, konkrétne DMC Pirouette, a to 708 a 842. Je to takéto krásne veľké klopko, toto je 708, 200 gramov, 500 metrov to má. Je to 100% akryl, ale s takou príjemnou, veľmi príjemnou úpravou, že máte pocit, ako keby ste mali vlnu v rukách, a úžasné farebné prechody to má, takže pôvodne je to na 5 ihlice. Ja takisto ako aj pôvodnú verziu som štrikovala na 4,5 mm ihliciach. Samozrejme si to prispôsobte, ak použijete konkrétne toto klopko v kombinácii s druhou farebnou možnosťou. Možno aj nejakou inou. Ukážem vám túto, a to je konkrétne 274, takáto s tyrkysovo fialovo-rúžovými prechodmi, tiež veľmi zaujímavé, tiež to môže spraviť efekt. Ja som použila tú 842, tam má také tmavo fialovo-modré prechody, preto mi vlastne vynikla krásne tá žltá v tom. No a tieto dve klopká spolu mi vytvorili pléd, alebo teda túto šatku wrap, ako som ju nazvala. V celkovej dĺžke šírka na tých 100 očiek, ktoré použijeme, je 65 cm. Mala som záujem, keďže je to taký teplejší materiál, tak aby to bolo vlastne aj širšie. Ak použijete menej očiek, logicky vám vyjde dlhšia. No a na tých 65 cm šírky vyšli tie dve klopká na celkovú dĺžku 175 cm. Takže naozaj je to pekný kúsok. A návod je veľmi jednoduchý, vzor samozrejme úplne jednoduchý, pretože používame len dva druhy očiek, a to je hladko a obrátko, a takýto krásny efekt nám vytvorí samotná tá farebnosť. Dnes vám ukážem vo videu návodu kombináciu jednofarebného materiálu, použijem lúnu a uvidíte vlastne ten rozdiel, že aj tak to môže byť veľmi zaujímavé. No a keďže tento návodík už máme a poznáme, a niektoré ste ho už predpokladám aj robili, tak to bude taká skrátená verzia, aby sme si ukázali, ako sa robí, ako sa nadpojí farba. No a ako budeme pokračovať až po koniec. No a ako som už povedala, použijem lúnu tentokrát, čiže je to aj trošku hrubšie a aj jednofarebné. Ja mám veľmi rada tento materiál, pretože lúna je naozaj veľmi, veľmi príjemná, hrejivá, určite v žiadnom prípade neškrabe, a samozrejme má aj prírodné zložky, keďže je to 50% vlna, 40 akryl a 10 alpaka. Spokojnosť je veľmi veľká u mňa, aj často ju používam, ako ste si mohli všimnúť aj v mojich nedávnych, alebo teda skorších návodoch. No a použijem ju vlastne aj tentokrát na zmenu, aby sme videli ten vzor aj v jednofarebnej verzii. Prispôsobila som si k tomu ihlice, samozrejme tým pádom 8 mm, ktoré ja používam na lúnu, a potrebujeme ešte dva značkovače, ktorými si označíme túto okrajovú časť na jednej a druhej strane, kde robíme takéto lemovanie po celej dĺžke. No a ktoré si to viete sledovať, nemusíte to používať. Ja to používam štandardne, lebo pri takýchto jednoduchých vzoroch sa zvyknem zabudnúť, zamyslieť, započúvať, zapozerať, a sa mi potom môže stať, že si nevšimnem tú zmenu vzoru, a tie značkovače ma pekne držia, aby som na to nezabudla. Takže použijem vlastne kombináciu bielo-červenú.
mám tu také zvyškové klopká z predchádzajúcich projektov a úmyselne to spravím tak, že začnem bielou a červená mi bude robiť potom vlastne to vrúbkovanie. No a keď už všetko máme, tak si nahodíme. Na originál verziu si nahodíte 100 očiek, z ktorých 5 bude okrajových na jednej strane pre ten patentový vzor. Takisto na druhej strane si označíme potom tých 5 a 90 pomedzi. Ja pre skrátenú verziu tohto videa použijem len 20 očiek dokopy, čiže 5 plus 10 plus 5. Takže štandardným spôsobom si nahoďte, ako zvyknete, tých svojich 100 očiek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10, dokopy 20. No a môžeme ísť na to. Hneď prvý riadok, aj niekoľko tých nasledujúcich bude samozrejme z oboch strán hladko všetky očka, aby sme si spravili vlastne taký patent aj na tejto krátkej strane. Takže všetky očka upletieme hladko s tým, že 3, 4, 5 si označíme značkovačom na tejto strane a pokračujeme. 1, 2, 3, 4, až po 90, ak ste použili originál materiál. 2, 4, 5, takže ešte 3 očka. A tu si opäť dám jeden značkovač, aby som si označila aj druhý okraj, a to lemovanie. A všetky očká vrátane posledného upletiete hladko. Sme na lícovej strane, tento základový riadok budeme v princípe počítať aj to nahadzovanie, ako keby sme ho robili na lícovej strane, čiže hneď vlastne sme robili rubovú. No a hneď v tomto riadku si už pridáme tú druhú farbu, ktorú používame. A to už ako zvyknete, ja si zvyknem nechať takýto dlhší koniec. Je to, keďže je to vlnený materiál, tak pozor na to, lebo tým rozťahovaním by sa vám mohla rozpliesť tá vlna. Preto si nechávam troška dlhšie, aby som si to mohla v kľude začistiť. No a samozrejme toto si ho tu prichytím, pritiahnem to očko. A opäť všetky očká upletieme hladko. Čiže toto sú tie základové riadky, ktoré nám vytvoria patentový vzor. Tak pred značkovačom, ako aj za značkovačom, všetky očká z lícovej strany hladko. Rovnako budeme postupovať samozrejme aj z rubovej ešte, ako som povedala. Aj to posledné. Ideme na rubovú stranu a pozrite, už sa nám robí taký krásny vzor na rubovej strane. Ono aj v tejto farebnej kombinácii je to aj z tej rubovej strany veľmi pekné, takže dá sa aj obojstranne nosiť, aj keď samozrejme táto je efektnejšia. No a opäť rubová strana, všetky očká hladko. U mňa ste si mohli zvyknúť, že ja používam od malička, ako som naučená, toto jednoduchšie, hladko, anglické, to je, u nás sa to hovorí anglické, do zadnej nitky. Vy keď štrikujete to klasické takto spredu, kľudne si ho používajte. Pri tomto vzore to naozaj nerobí žiaden problém, ako vám je pohodlnejšie. Pretože výsledok sa ukáže rovnako.
Mne toto ide aj po slepiačky, takže ja to štandardne používam. No, prosím pekne. A teraz tu máme prvýkrát striedanie vzoru, čo si hneď ukážeme, ako ho robíme na začiatku riadku. A to nasledovne. Túto nitku, ktorú som vlastne dokončila, ten riadok tej svetlej farby, tak necháme tu a túto červenú si takto popred ňu potiahneme a necháme si ju trošlinka uvoľnenú. Bude nám samozrejme na tomto okraji ako keby robiť taký prechod, ale pozrite sa na to, ono to je úplne neviditeľné. Vôbec si to ani nevšimnete, takže týmto spôsobom netreba strihať každý riadok a pekne sa vám vlastne spraví toto lemovanie aj zmena týchto farieb vlastne na tejto strane. No a pokračujeme, spravíme si samozrejme ešte jeden riadok tam a naspäť. Poviem prečo jeden, vy si spravíte ešte raz tú opakovačku, že ešte biela a červená, pretože ako som už spomínala, základ patentový som urobila 1, 2, 3, 4, 5 riadkov tohto lemovania a tuto pre účely videa, samozrejme preto, aby to nebolo dlhé video, tak ja tu spravím len tú jednu zmenu. Vy si samozrejme spravíte ešte jedenkrát tú zmenu. V tomto prípade bielu aj červenú použijeme ešte raz. Po obe strany hladko všetky očká. A tým nám vznikne vlastne táto základová časť. Teraz to zastavím a tento riadok rubový prejdem v rýchlosti mimo videa, takže aj vy si ho pozastavte a samozrejme dorobte si aj tie ďalšie dva riadky. No a keď máme 5 riadkov, v mojom prípade len 3, ako som hovorila pre úspornosť videa, vy si spravíte 5, čiže ešte jeden biely, ešte jeden červený, tak ideme už na samotný tento vzor, ktorý je veľmi jednoduchý. Presne som povedala, čiže červenú si nechávame tu a túto si týmto spôsobom potiahneme smerom hore a ideme ju používať a pliesť v tom riadku. A vždy si ju takto mierne uvoľnite, aby sa vám nestiahli tie riadky príliš dokopy. Takže toto očko si tiež tuto pritiahnem a ideme na to. A z licovej strany je tento riadok rovnaký, ako sme robili aj tie predchádzajúce. Zmena nastáva v rubovom riadku. Na začiatku som povedala, že používame len dve typy očiek a to je hladko a obrátko a samozrejme pri tom aj zostaneme. Takže zatiaľ sme používali len hladko, už v tomto riadku použijeme aj obrátko alebo obrátené očko, čiže knit and pearl. No a ideme na to. Z rubovej strany ideme prvýkrát robiť a to je to, čo vám aj vysvetlím ten systém. To, čo chcete, aby bolo to vystúpené, čo ja som chcela, aby tu bola tá červená, tá vystúpená, táto línia tohto obráteného očka na lícovej strane, tak to robíte vlastne spôsobom takým, ako sme robili aj tento patentový vzor, čiže z oboch strán hladko. Ale tú farbu, ktorú chcete, aby sa dostávala na toto pozadie, ako keby tak troška, lebo je to taký 3D vzor, ako môžete vidieť, taký efektný 3D vzor, on to robí také vrúbky, tak podľa toho si to voľte. Ten budeme robiť týmto spôsobom. Ja som teraz pre účely tohto videa práve že zmenila, lebo tuto to bola tá tmavšia farba, teraz som ju spravila tou svetlejšou, čiže biela bude táto línia, tá, ktorá nám troška tak zapadne do toho vzoru. A tu robíme z rubovej strany týmto spôsobom. Od tohto momentu, keď už máme vlastne ten patentový vzor, tak tieto očka, ktoré sme si označovali značkovačmi na jednej a na druhej strane, budeme vždy robiť vo všetkých riadkoch hladko. Z oboch strán. To sa nám nemení. Mení sa nám vzor len medzi značkovačmi a to si hneď ukážeme ako. Takže, patentový vzor na okraji, hladko, všetkých 5 očiek, tak vy ako aj ja
A tu sa nám to mení, takže tu ideme robiť obrátko. Všetky očká až po značkovač upletieme obrátenie alebo obrátko. Tým vlastne vytvoríme tú hladkú líniu, vidíte, na tej lícovej strane. A dostávame sa poznačkovač a samozrejme za ním všetky očká hladko vrátane toho posledného. Nič komplikované to nie je. Červený vzor, alebo teda ten riadok s týmto vystúpením sme si ukázali, ale ja ho ešte teraz uštrikujem, aby ste videli, ako bude pôsobiť už teraz pri tom vzore, keď už sme tam nahodili vlastne tú časť tých riadkov, ktoré sú na lícovej strane oba hladko. Som si zvolila trošilinka dlhšie lánko pre toto video a už sa mi tu modá. No takže poďme. Rovnakým spôsobom lícové rady sú v princípe všetky rovnaké. Či máte farebný alebo jednofarebný materiál, v oboch farbách je lícový rad, všetky očká hladko. Menia sa nám len rubové riadky a to pri jednej tej farbe, ktorú dostávame tuto vlastne do tej línie medzi tie vrúbkované časti, tak tu pletieme v rubových riadkoch, ako sme si ukázali, obrátko a tým sa nám tuto vytvorí vlastne takýto ten prechod. Čiže samotný vzor naozaj veľmi jednoduchý, oddychový a tým, že vlastne každý druhý riadok robíte 2 riadky hladko, tak sa veľmi rýchlo pletie. Ani to nebudete chcieť pustiť z ruky, hlavne keď budete používať niečo takéto fantasticky farebné, ako som použila ja, alebo tie farby vás ťahajú a chcete vidieť ďalšie tie prechody. Takže, tak ako som hovorila, táto farba v mojom prípade všetky očká hladko, aj z tejto strany a tým vlastne vytváram na lícovej strane tento vrúbok, tú vystúpenú časť, ktorá aj v kombinácii tejto bielo-červenej nádherne ukáže. Uvidíte to, aké to bude zaujímavé. Takže naozaj nič komplikované. Tieto 2 riadky sa nám opakujú. Biely z lícovej hladko, z rubovej medzi značkovačmi očka obrátene a červená obe z oboch strán hladko. To je celý vzor Olivia, či už v repu alebo šálu. Pozrite na to, ako krásne to vystupuje a týmto spôsobom vlastne pokračujete až po posledných opäť týchto 5 opakovaní, lebo pozrite na to tak, ako na začiatku aj na konci si spravíte tých 5 riadkov obidvomi farbami hladko a potom to ukončíte. Bude vás viesť vlna, alebo už keď budete mať dostatočnú veľkosť šatky, nech už sa rozhodnete akokoľvek. Ja som tentokrát chcela vedieť, koľko mi to vyjde z tých 2 klbiek a tie klbka som minula naozaj do posledného centimetra, takže 175 na 65 mi to vyšlo z tých 2 klbiek DMC piruetky. No a keď použijete hrubší alebo iný materiál, tak samozrejme budete vidieť, akú veľkosť budete chcieť použiť. Každopádne nezabudnite na lemovanie z 5 riadkov na konci a potom klasickým spôsobom si uzatvorte vlastne tie očká. V niektorých z mojich videí to môžete vidieť, ale myslím si, že už natoľko ste zdatné v pletení, aby ste to vedeli spraviť aj samostatne. A to je celý vzor Olivia Wrap. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vidíme a počujeme sa v niektorom z ďalších mojich videí. Budem rada, ak ma označíte na sociálnych sieťach s hashtagom Martina Supová Design alebo Colorful Made Shop. Nájdem si vaše fotečky určite. A keď chcete súťažiť s mojimi návodmi v našej skupine na Facebooku Colorful Made Olympiáda, tak tu dole pod videjkom nájdete informácie, kde sme a ako sa prihlásiť. Ďakujem pekne ešte raz za pozornosť a pekný deň prajem.